si ohodnotíme všetkých ľudí v tomto klube DCho, takže nebudem to zdržovať a začneme rovno s Gombošom. OK, má 2 prestige 2, potom pušuje Franka, má 80 prestige, Rankedy Mythic 3, mohol to dať na Legendary, potom Most Challenge Wins má 12, to je v pohode, 29 win streak na Angela, to je strašne dobré, tak ja by som mu dal takých 9 z 10. Ďalší tu máme Todosek, má Mačerino Pin, prispievajúci, má 1 prestige 2 a pušuje tam asi Mortisa. Rankedy nemám moc dobré, Most Challenge Wins 9, to je také v pohode. A čo sa týka prestížov, tak 58 to nie je špatné. Ja by som dal takých, že 7,75 z 10. Ďalej tu máme Vrtka, ktorý má, že 3 prestige 2 na Piersa, Angela a Krova. Ten Pierce a Angelo sa cení. Potom tam pušuje asi Velna. Rankedy má Legendary, čo má strašne dobré. Most Challenge má 11, čo sa mi strašne páči. Tak ja by som mu dal takých 8 z 10. Potom tam je kód Soul Sword, má že 2 prestige 2 a potom tam asi pušne aj Bula, má to za free. Rankedy má Legendary, čo je dobré. Most Challenge Wins 7, to je v pohode, dá sa. A Rankedy má Legendary 1, takže ja by som mu dal takých tiež 8 z 10. Potom tam je Seka Tensai, ktorý má tiež 2 prestige 2. Potom Bibi má ešte dosť ďaleko, ale má iba Mythic jednotku v rankedoch, takže ja by som mu dal takých, koľko? Dáme, že 6,5 z 10. A to tam máme Krávika, ktorý má 2 prestige 2. Teraz ma nech neotravuje. Mythic 1, čo je také dosť málo by som povedal. Most Challenge Wins 5, takže také dosť málo by som povedal. Ja by som mu dal takých, že 6 z 10. Tu máme Food Fang. S ním som včera pušol prestige 2 na Bibi, v pohode. Rankedy má 2, takže to sa cení. Most Challenge Wins 9, to je v pohode. A jemu by som dal takých 7 z 10. Potom tam máme DCho. On má iba 1 prestige 2, čo je dosť málo. Rankedy má tiež iba Mythic 2, Mythic 1 a Most Challenge Wins 3, takže jemu by som dal takých 5,5 z 10. Potom tam máme nejaký Minio 11. On Mykonov skill pušuje. Najviac má iba Mythic 1 a Most Challenge Wins 5 a iba 11 prestige. To je dosť málo na to, koľko má trofej, že mu by som dal takých 5 z 10. Ďalej tu máme neviem koho. Má Kenjiro na prestige 2, čo je v pohode, ale iba Mythic 1 rankedor a Most Challenge Wins 5. A má 22 prestige, čo nie je málo na to, koľko má trofej. Tak by som mu dal kľudne takých 6 z 10. Potom tu máme Food Ronag, má prestige 2 na Mortisovi a Bibi tam možno chce pušnúť. Potom má Most Challenge Win 6, ale má iba Mythic 2 v rankedoch. Takže mu by som dal tiež takých 6 z 10 asi. Tak nie, 5,75 z 10. Ďalej tu máme Adi Kuku, ktorý má trocha nad Bibi, ale má 22 prestíži, čo není málo na to, koľko má trofej, ale rankedy má iba Diamond 2 a Most Challenge iba 3. Takže jemu by som dal takých 4 z 10. Tam má skutočného bobra, ktorý pušuje no skill hentu, Lily, potom u rankedy má iba Diamond 2 a Most Challenge Wins 3, takže jemu by som dal tiež také 4 z 10. Potom som tam ja a potom tam máme Fale Oviu, či jak sa to číta. Má iba 3 prestige,
čo je dosť málo a rankedy má iba Diamond 2, ale má Most Challenge Wins 8, kde mu by som dal také tiež 4 body. Tam máme Lukáša, ktorý má 2 Prestige 2, čo je dobré. A Colta tam má celkom rozpušovaného, ale rankedy má iba Mythic 2 a 0 Most Challenge Wins, takže ale má dosť ako prestižov na to, koľko má trofej, takže mu by som dal takých 5 z 10 kľudne. Tam máme Adama nejakého, ktorý má 7 prestíží, čo je dosť málo a má najvyššie Dynamika, čo sa cení, ale Most Challenge Wins má iba 5, ale má iba Diamond 1, takže mu by som dal také 3,5 z 10. Tak tu máme The Maxosa, ktorý má prestíž na Shellynu 2. OK, a potom tam mám Otisa v pohode. Rankedy má Mythic 1 iba a Most Challenge Wins 3, takže mu by som dal takých 4,5 z 10. Čakám, kde som skončil. Tu. Tam máme niekoho, čo neviem, jak sa číta. Má iba 4 prestíže, čo je dosť málo, by som povedal. Mám iba Mythic 1. On má Most Challenge Wins 9, takže by som mu dal takých 4,5 z 10. Tam máme Ferb, ktorý má 8 prestíží, čo je v pohode, ale zasa má iba Diamond 1 a Most Challenge Wins 4, takže jemu by som dal takých 4 tiež z 10, ja neviem. Sniper má prestíž 12 Spikeovi, čo je v pohode. Mythic 1 zasa iba, ale Most Challenge Wins má 11, takže mu by som dal takých 4,75 z 10. Potom tu máme Lunara, ktorý má iba 7 prestíží a on má tu Angela rozpušovaného a má Mythic 3, teda Diamond 3, takže také dosť málo. Most Challenge Wins 8, za tie challenge Wins, tak by som mu dal kľudne takých 4,5. Potom tu máme Sings, ktorý má rozpušovanú celkom Bibi, ale rankedy má iba Diamond 3 a Most Challenge Wins 5, takže mu by som dal tiež takých 4 z 10. Máme Krávku Prime, ktorý má, že na Daga Prestige 2, ale má tam rozpušovaného Surge'a a Rika celkom. Mythic 1 má najviac, čo je dosť málo a Most Challenge Wins iba 3, takže by som mu dal takých 4,5 z 10 tiež. Potom tu máme Fantoma, ktorý má rozpušovanú dosť Bibi a má iba Diamond 2, ale Most Challenge Wins 5, čo je tiež dosť málo, tak by som mu dal takých 3,5. Potom tu máme 5 Present, ktorý má iba 5 prestíží, čo je dosť málo, ale má tam už veľa rozpušovaného. Má na neho pekný skin, ale najviac má iba Gold 3 a Most Challenge Wins iba 4, takže ja by som mu dal takých asi 2,5 iba. A ďalej tu máme Hookman, ktorý má prestíž iba 5 a Otisa tam má celkom rozpušovaného a zasa má Most Challenge Wins iba 2 a iba Gold 2, takže mu by som dal takých, že 2,15. Potom tu máme Som zo Slovenska, ktorý má 4 prestíže, čo je dosť málo, ale má ten skin na Kenjiho, čo je v pohode, ale najviac má Diamond 3, čo je lepšie ako ty predtým, ale Most Challenge Wins má iba 1, že by som mu dal takých 4,5. A potom tu je Luky, ktorý má rozpušovaného troška Edgara, ale má iba 2 prestíže a najviac má Mythic, teda Diamond 2 a najviac má Most Challenge Wins 1, takže mu by som dal takých 2,5 tiež. A to je z dnešného videa všetko, určite tu dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa.